Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Toto je Forsaken. Ukážem vám, toto som si práve pred chvíľou kúpil. Ja som docela noob, ale viem hrať. Toto bleble, nechcem. Ale toto je dobré. Nezle. Toto ani neviem, čo robí, takže takto. Toto je na picošku, takže taký mini krížik, tak. No, potom emote, to sú všetky ako dobre. No, ukážem vám toto. A zase toto zase. To není pesnička. A tu ideme špetrikovať. Ja už zabili aj tak. No, dobrý. A uvidíme, že čo budú za vrahov. A či vyhrajeme. No, teraz vám to všetko vysvetlím. Tu si kupujete. To. Tam. Zase tuto máte inventár. A to takýhle. Hej. Toto som ja, čo som bol. Detko. No. A toto... Čo je? Ani ja neviem. Toto neviem vôbec čo je, takže... Potom toto je Spectate. To. Potom toto neviem. To sú asi koľko toho rajto. Neviem. A toto sú nastavenia. Tak. Tam to budem označovať, dobre. A tu máte peňažky. Tak, tu máte peňažky a tu máte... Dobre. Som myslel, že ja som už killer. Dobre. Ukážem vám, čo máte robiť s týmto motorom. No, pozrite. Robíte tak. Musíte to všetko pospájať. Hej. Aby ste dostali XP a peniaze. Keď som niečo zabudol povedať, no tak mi napíšte do komentára, hej, ja sa opravím. Ok. No dobré. Takto. Potom. Takto, tak. A keď sa vám páči, jak natáčam, tak dávajte like a odber. Pomôže mi to a budem viacej natáčať vo Forsaken. Keď aspoň tak, neviem, 100 lajkov bude, aspoň tak, to by sme mohli dať, ne? Si myslím. Tak poďme, dávajte like, hneď to. No dobre, nebudem odkecavať a idem hrať, no dobré. No. Ojojoj, to je killer? To není killer, našťastie. A to takto sú tie perničky a to musíte takto zbierať, hej. A toto je nahylovanie, ako toto. A toto spomalíte, keď sa vám to aspoň podarí. Dobre. Umreli ako... Máme to robiť tu vás. Pomôž! Nechaj ma! Do prdele. Nechaj ma, bro! Ne, tak som teď. To mám, jak... Kašlem na to.
A keď urobíte jeden ten motorček, tak ubehne čas. Ako ten killer bude mať menej času. Ale keď killer zabije niekoho, tak bude mať viacej času. Asi tak, pravdepodobne. Asi, lebo túto hru moc nepoznám. Toto je jediné, čo ja viem. No a za to získavate peniaze, že proste zabíjate ako ADD. Ako napríklad tento a zase keď ste survival ako normálne, niečo sa snažíte, tak musíte robiť motorčeky a prežiť, najviac keď prežite a urobíte aspoň tak, neviem, 3 motorčeky, dostanete asi to, neviem, $70, neviem. No, ale potom vám ukážem, keď budem killer, že čo má toto za vlastnosti. Toto vám ukážem, čo má toto za vlastnosti. Toto nie je to nepoužívam. Takže tak. No ale už by som chcel byť aj ja killer už konečne. No, takže počkajte, stečniť si trochu hru. Dám si to na 4. No, dúfam, že teraz ja budem killer, ale moc ako killer neviem, lepšie ako survival, ako úplne. Takže tak, ale on má tuším 1000 životov, nejak tak, ale stojí 900, ako som si hľadne, čo to je, ako to keď budete robiť ako tie motorčeky, no tak ako dobre, ako dostanete $40, ako dobre. Znova nebudem ja. Ok, nechápem čo to je, ale dobre. Dobre. Nebudem to. Ojojoj. Nechaj ma. Nie. Uj. Nechaj ma, plus. Nechaj ma. Dobre, áno, choď po ňom. Toto som práve dúfal, kam ja mám jeden život. Ja neviem. Ne. Čekaj, bro. Čekaj. Dobre, našťastie, že som netrafil. Ne, on nefunguje ten rebrík. Zelená rúška. Tak nič. No bohužiaľ. Neviem čo robia tie NPCčka, tu máte vonku také nejakú dedinku. Neviem. Dobre. Ideme späť tej síti. OK. Ideme späť vraha, killera. Docela dobrý skin má. Musím povedať. Dobrý skin má. Taký, no taký sladký, cukrový. No. A ešte za tie perničky si môžete kupovať všelijaké skiny, takže tak. Ale najviac za peniaze, lebo to je to najlepšie v hre, peniaze. To všade musíte mať peniaze. Dobre, toto nechápam. Toto nechcem. Dobre. Akože, ale akože začal ma baviť ten Forsaken ako. Dobre. Čo vydáva za zvuky, bože.
Však tam máš typkov, ne? No, tak ten nedet. Jedno tam robia nervy. No ale ako mne budú robiť nervy. No, ja chcem byť už killer, no urobte, ale... Dobre, tak dobre mu prepichol hlavu. Dobre. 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 Alebo keď dáte ešte na toto video, že aspoň tak, koľko by sme mohli dať? Aspoň tak 30 lajkov a natočím ďalšiu časť Crown Blair. Dobre? Alebo Forsaken, neviem. Keď Forsaken 40 a keď Blair tak 20. No, tak to môže byť napríklad. No, takže tak. To je jeden, druhý, ste iba dvaja. Džik. Jeden, druhý, no. Dobre ho sekol. Tak tam čakajú. Ty kokso, jak ho odpálil. Koľko je? Za minútu končí hra. Počkej. Si tu dám zatiaľ nejaký emotík. Ale neviem spektajtiť. Na koľko je dobré? Bože. Za 33 sekúnd končí. No už. No, za chvíľočku. Za chvíľu už 20 sekúnd. 20 sekúnd, okej. Ty kokso, jak mu rozpočil hlavu. Dobre, tak on si dal Coca-Cola. Ne, on má minútu navyše. Ne, on má minútu navyše, kámo. Poviem. To nechceš, kámo. No, utekaj. No, radšej by som utekal. Radšej by som mu nervy nerobil. Dobre. To má 37, 35. To umre. Dobre, prepichol mu hlavu, dobre, killer vyhral, wow. Ty koks. Okay, dobro. Moc creepy. Dobre, nikto nevyhral okrem killera. Možno, že to je ten youtuber. Počkať. Ale, a ja chcem byť už killer. No ne. Sama. Pane, nech mě. Pane, nechte mě. Já jsem nic neudělal. Pane, nechte mě. Já jsem nic neudělal. Hihihi. Pane, já jsem nic neudělal.
To vy za to môžete. Môžete. Vidíte? No a teraz. Pane. Nechte mě, bro. Nechte mě. Já si tady dělám svoji věci. Věci. Tak. Nechte mě, bro. Nechajte mě. Sice to jsou Slovak, ale vím trochu česky. Pane, kde pak jste? Já vás tady nevidím. To bude rychle. Tak. Tak, dobré. To je ďalší. Okay. Toto ma baví. Tak. Oj. Dobre, je to hotové. Našťastie. Dobre. Dostanem asi tak. Ja neviem asi koľko dostanem. Tralalilu, tralala. Idem hľadať ďalšie. No! 240 XP ako dobre. Ako $40. No, dobre. Ja by som si chcel kúpiť ako emote, ako toto, počkaj, to je toto, no, to poznáte. No, to by som chcel kúpiť, lenže to stojí 60. To je dosť. Koľko stojí ostatní killery. OK. Naviac 1922. Ale ja vám to chcem ukázať, lenže nechcem ma to dať ako killera. No. Trošku zarobím takto. Ale tak. Tak. Dobre, hotovo. Ja sa to snažím robiť čo najrýchlejšie, aby som mohol urobiť ďalší motorček. To je naša. Jojoj. Nechaj ma. Nech. To prdeli. Znova ma zabil. Dobre. 4 minúty. Tak to lívujem, ty vole, pomaly. No, aspoň, no, dobré. Ty kokšuka, 4 minúty si robíš srandu.
No chápem, čo to vydáva za zvuky. Koľko je dobré. Tam bol motor. Kde je teraz? Aha, ja som bol na tom hrade, ale ešte ďalej to tam motor. To som spravil. No fair. Si not fair. No poď, 30 sekúnd. No poď, no poď. Ne, on je posledný. No, killer vyhral jako fakt, kam, to si robíš prdelka. Ale pripomína mi jedného youtubera, kam, tento. Tak tento asi reálne livo. Jako poznáte takého jedného, čo má také vlasy biele? No tak to je možno on. Možno, že streamuje. Kamo, ja som bol vidieť na jeho streamu, kamo. Ešte som na niekoho streamu vidieť asi. Asi pravdepodobne. No. A ináč asi prvýkrát som hral asi s youtuberom. No poď. Yes! No. Tu máte, vám to ukážem. No poď. No poďte do zeme. No kde ste? Nazdar. No fair, no nechcem. Ja ti dám. Au! Ty jedna. Kde si? Nazdar. Toto ma nebaví. Čo takto trhnúť? Čo? Ale ona je čiterka. Toto mi ho hľadila noha. Nechaj na. Kámo, mi to nejde. No poď sem. Ne! Čo? No poď sem.
No, tu ma. S nimi nebudeš utekať. No. Poď sem. Not fair. To není fair. Budete utekať. No. Ja ti dám. Budem utekať. Strašne dlho to trvá. Ne. Kom. Au! Čo? Konečne som vyhral, toto je prvýkrát, čo som vyhral. Koľko? $60? Dobre. Aha, juhu, mám nad tým emote. No lenže. Ne, to má fajn. Dobre, emote. Toto dáme sem. Ne. No, aspoň konečne som vyhral. Aspoň na tomto videu. No. Lenže kde mu to? Kola. Dobre, kolu berem. Jasne, že kolu berem. Ne. Stop running! You'll regret that! Tak po mne. Lebo budeš nubák. Get ready for some scary spikes. Take this! No nie możesz. Toto není dobré. Toto vôbec nie je dobré. Ale vôbec. Take this! Stop running! Nestobulaný.
Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Nechajme. Pluska, nechajme. Dobre, dobre. Spokojný, spokojný. Daj nájsť medkitka. To je to najhoršie. No necháš ma. Toto som práve dúfal. Už iba posledný. Aha, no počkaj, posledný. Asi, neviem. Posledný. Jasne, že posledný. Take this. No. Jak sa to bráni? No, tak si sekli, no tak si detka. Si detko. Jedet. Jed si det. No ne, bež. Bež. Bež, bože. Bež, to je strašné. Jak vyšiel? No, tak je kaput. Dobre. To bol posledný hráč. Ja chcem byť killer, mňa to baví. Ja chcem byť killer znova. Noli. Okay. Šťastie, že som si ešte tohoto... Šťastie, že som si ešte tohoto všimol. Čo to tu je? Ako faktka. Tak. Dobre, toto tak. Takto, toto zase takto. Aha, tak toto zase takto. Toto zase tak, a toto tak, toto tak. Tak, aha. Toto mi fakt chýbalo. Ale nechaj ma na pokoji. Dobre, vychylujem sa. Dúfam. Tam si ich ber. Nechaj na pokoji, dobre. Ja som v Čile. Nechaj ma aspoň toto urobiť. Dobre. Máme toto.
Tak, aha, dobre, je to hotové. Dobre, máme mínus. Neviem koľko minút alebo sekúnd. Neviem. Dobre, pozerať kalendariky. Lebo toto sa mi moc nepáči. Poviem. Toto sa mi moc nepáči. Tuto byť pri tomto. Ako by som povedal. Očko. Ty vole! Ty koksu! Dobre, dovidenia. Dobre, mne to je jedno. Skapte, mne to je jedno. Dovidenia. Motorček. Dúfam, že mi ho sem nezavedia. Nedajú sem, lebo budem kaput znova. Skoro. Asi kaput. Alebo budem kaput. Dobre, urobil som to našťastie docela rýchlo. Len ma bolia prsty z toho. Trošku iba. Jaj. My sme iba dvaja. Ty čo tu? No. Robí srandu. Alma. No. Nech nie. Máš 4 životy. Ja mám 4 životy. No, tak on vyhral. Ne. On tu sa doláčol. Ty kokso. Môj chrbát. Bože. Aspoň som niečo porobil. Jaj. Budem teraz jaký orho. Tak nie, znova Noli. Ježiš, ja toho Noliho neznášam. Dobre, som myslel, že tam je nejaký motorček. Motor. Tuším, tam je motor. Dobrý deň. Pomôžem. Dobre, urobili sme to obaja.
Počkaj, on ma zabíja. Nechaj ma. Ja som si ho nevšimol. Ale nechaj ma furt. Čo furt so mnou máš? Nechaj ma. Tak, ja sa trošku vyhľujem. Hej. No, ide iba po mne. Tí dvaja, ale... Bože, a to jak mám urobiť, keď sú tu dvaja? Bože. Tak ja tu idem zatiaľ dancovať. Počkajte. Zatiaľ sa ma za chvíľočku ozvem. No, dobre, už som tu. Ty kokso. 2 minúty. Goodbye. Čakaj. Dobre. Dobre. Ja si to nečítam, ja dávam iba random. Dobre. Ja som južky. Keď táto partička skončí. Kedy táto partička už skončí. Dobre, no to je posledný. Sa za ním určite teleportne. To nie. Ty kokso. Kon čo robí? To nededí. No tak dáme si jednu partičku a toto video ukončím. No nie, ja chcem video ukončiť. No plus. To čo je? Dobre, motorček. Prosím, ale nechaj ma tak
Dobre, na pokoj. No, takto. Dobre, díky za pomoc. To je ďalší. Tak, takto. Dobre, nová, ďakujem za pomoc. Niečo si dám vlastne. Ham. Motorček to není, no? Toto není. Aha, to je zakázaný vstup. To je motor, ale už je spravený. Dobrá. A toto oživovač. Nam. Cos? Nech nie. To je fajná. Dobre. Ne. On zničil ten. No, síce ak sa to volá, ale dobre. Ten healovač. Dobre, budem to volať healovač. Dobre, zatiaľ pozbieram perličky. Dobre. Juhu. Dobrý. Spokojný. No, tak čaute. Dajte ten like a odber. Pomôžete mi a budem viacej natáčať Forsaken a tak ďalej. No a dávajte like a odber, prosím, lebo pomôže mi to a budem tým viacej natáčať, tak prosím, dávajte ten odber. Keď ste dopozerali a sem, tak dajte ten odber, aj ten lajčík. A nezabudňajte aj ten lajčík. Ja vás stále vidím. Furt ste to neklikli. Stlačte tam dole. Alebo tam, neviem. Tam. Ešte aj koment môžete. Takže, tak čaute a dávajte like a odber. Tak čus.